Predstavte si, že máte po ruke asistenta, ktorý myslí presne ako vy, len oveľa rýchlejšie. Už vás nebaví prepínať medzi desiatkami aplikácií a strácať prehľad? S Taskade AI sa všetko mení. Tento nástroj spája vaše úlohy, poznámky a celé projekty s umelou inteligenciou, ktorú môžete používať priamo pri práci. Potrebujete napísať text, vytvoriť podrobný plán, zhrnúť dlhý dokument alebo len rýchlo vymyslieť nové nápady? Stačí napísať, čo potrebujete a AI v Taskade to urobí za vás. Najlepšie na tom je, že si ho môžete prispôsobiť presne podľa seba. Vytvorte si osobného asistenta, ktorý vám organizuje deň, alebo tímového stratéga, ktorý pomáha s plánovaním. Výsledok? Menej chaosu a viac hotovej práce. Všetko na jednom mieste. Taskade AI je váš inteligentný partner pre produktivitu. Pracujte konečne múdrejšie a nie viac.